Volám sa Zuzana Bezáková a v Petržalke žijem v podstate okrem jednej prestávky od roku 1983. Tá jedna prestávka ma motivovala k tomu, aby som kandidovala za poslanca Petržalky. Stala som sa dospelou, osamostatnila som sa a nemala som možnosť získať ubytovanie v Petržalke. Keď som sa po niekoľkých rokoch do Petržalky vrátila, zistila som, že všetko zostalo rovnaké. V Petržalke nie sú ubytovne. V Petržalke nie sú nájomné byty. Čo na to povedať? Petržalka je predsa miesto určené pre život, pre bývanie, pre vytváranie domova, pre vytváranie rodiny, zakladanie rodiny. Je to miesto, kde starší ľudia môžu dožiť jeseň svojho života. Ale musia mať vytvorené podmienky pre život. A tieto vytvorené nie sú. Mnoho mladých ľudí, ktorí pracujú a chcú sa osamostatniť a nechcú opustiť Petržalku, v podstate zostávajú bývať so svojimi rodičmi. V Petržalke je veľmi veľa slobodných mamičiek. Nemajú možnosť osamostatniť sa a žiť svoj vlastný život so svojím dieťaťom. A práve ubytovne a nájomné byty by týchto ľudí urobili šťastnými. Čo je tiež dôležité, je, že v Petržalke sa zrušilo veľmi veľa škôlok. Takisto sú to ihriská. Veľa ihrísk sa postavilo na nohy, upravilo sa, zlepšilo sa a veľmi veľa ich zostalo zanedbaných. Petržalka, a za tým si budem stáť, je úžasné miesto pre život. Úžasné. Naozaj treba však vybudovať tie podmienky. A viete, čo je na Petržalke ešte fantastické? Čím je výnimočná? V Petržalke je veľmi veľa občianskych združení, ktoré ponúkajú pomoc ľuďom, ktorí inak by si nevedeli pomôcť. Napríklad v Petržalke je občianske združenie, ktoré pomáha ľuďom s postihnutím. Dáva im prácu. Všetci veľmi dobre vieme, že práca je pre človeka to najdôležitejšie. Ale čo tu chýba? Ubytovanie. Ľudia s postihnutím aj hodinu musia cestovať do Petržalky, aby tu mohli pracovať a opäť veľmi dlho musia cestovať naspäť. V Petržalke nie je ubytovňa, do ktorej by mohli byť ubytovaní. Ešte raz musím povedať, že Petržalka je priestor na život, na domov, na spokojnosť, na oddych. A tieto podmienky by v Petržalke mali byť splnené, pretože pre život človeka sú v podstate najdôležitejšie. Poďte ma voliť. Spolu to zvládneme.